V predchádzajúcich dieloch sme videli, ako Hanička a Múrko našli v truhlici čarovné semienko, zasadili ho a dúfali, že im vyrastie kúzelný kvet. Vyrástol. Vďaka kúzelnému kvetu Múrko rozpráva a Hanička a Simi rozumejú reči zvierat. Spoločne hľadajú nezbedné mačiatka, ktoré Múrkovi spapali večeru. Sliepočka s Kohútikom im poradili, aby zašli za pani Kurou. Varovali ich ale pred pani Milou, ktorá ju chcela upiecť. Pani Kura z pekáča našťastie ušla. Odmietla sa vrátiť a ukryla sa. Haničku, Múrka a Simi poslala do lesa za ujom ďatlom, ktorý vraj niečo videl a mohol by im poradiť, kde tie nezbedné mačiatka hľadať. Ten mal veľa práce s červíkmi v strome, ale stihol im poradiť, aby zašli za ježkom alebo za líškou. Líška ich poslala na okraj lesa za pojašeným zajačikom. Hanička a Múrko? Kúzelný kvet. Tam v kroví niekto je, možno zajačík. Poďme sa pozrieť. Áno, poďme. Ahojte. Ahojte. Ahojte, medvedíci. Nevideli ste tu niekde pojašeného zajaca? Zajaca? Videli. A bol poriadne pojašený. Veru. Stále skákal, behal, tlieskal. No? A kam išiel? No, tam, nakoniec lesa. Veru, tam. To hovorila aj pani Líška, že na konci lesa. Tak poďme. Poďme. Ďakujeme, kamaráti. Ahojte. Ahojte, čauko. Vidíte niekde koniec lesa? A ako vyzerá taký koniec lesa? Je tam menej stromov a môžeš tam napríklad vidieť lúku. Aha. Jej, tam vidím lúku. A ja tam vidím aj potôčik. Poďme. Tam na brehu sa niečo hýbe. Poďme sa tam pozrieť. Zajačik do lesa, ušiačik do lesa, hopi cupi do lesa, hopi cupi do lesa. Zajačik umí sa, ušiačik umí sa, hopi cupi umí sa, hopi cupi umí sa. Zajačik uče sa, ušiačik uče sa, hopi cupi učeš sa, hopi cupi učeš sa. Zajačik obleca, ušiačik obleca, hopi cupi obleč sa, hopi cupi obleč sa. Zajačik zadúbkaj, ušiačik zadúbkaj, hopi cupi zadúbkaj, hopi cupi zadúbkaj. Zajačik zatlieskaj, ušiačik zatlieskaj, hopi cupi zatlieskaj, hopi cupi zatlieskaj. Zajačik poskoci, ušiačik poskoci, hopi cupi poskoci, hopi cupi poskoci. Zajačik utekaj, ušiačik utekaj, hopi cupi utekaj, hopi cupi utekaj. Utekaj! Múrko, ty nie. Zajačík! Už neutekaj!
Ahoj, na mňa voláš, veď som tu. My sme sa zľakli, že si nám utiekol, vieš? Veď my sme tvoji kamaráti. Áno, teším sa, veď nám bolo spolu perfektne. Sme sa poumývali, učesali, zacvičili si. Myslel som, že sa hráme na naháňačku, keď si spievala, že utekaj. Veľmi. Ale ako by sme ťa chytili? Veď je známe, že zajace vedia rýchlo utekať. Teda vlastne skákať. Skákať? To je pravda. Naozaj nás len tak ľahko nikto nechytí. Máme veľmi silné zadné nohy. A malý chvost. Áno, mám len takú malú bambuľku. Aha. Je pekný. Áno. Ďakujem. Ale Murko má veľmi krásny chvost. No. Ďakujem, som na neho naozaj pyšný. Áno, Murko, máš krásny chvost. Áno. Nezabudol si, že sme sa zajačika chceli na niečo opýtať? Aha, dobre, že mi to pripomínaš. Zajačík, nevidel si tu niekde na blízku dve nezbedné mačiatka? No ale prečo ich hľadáte? Ale zjedli mi celú večeru. Predstav si to. To naozaj? Tak to ma mrzí. Nikto nechce mať prázdne brúško. To nie. Asi ani tie mačiatka. No nie? Ale mohli sa spýtať. No, to máš pravdu. Ale žiaľ, nevidel som ich. Ale ja niečo vidím. Ahoj. Kamaráti, tam je moja kamarátka Mafinka. Jej, ahoj. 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 No, ak sa nenahneváte, tak ja už pôjdem. No, samozrejme, že sa nenahneváme, len utekaj, nech ťa nečaká. Jasné. Tak vám držím palce, kamoši. A skúste zájsť k jazeru. Videl som tam nejaké kačky, žabky a rybky. Možno oni niečo videli. Dobre. Určite skúsime. Ďakujeme za tip. Ahojte. Ahoj. Akí sú zlatučky, že? Poďme k tomu jazierku. Možno niektoré zo zvieratiek, čo tam bývajú, niečo videli. Poďme. V ďalšom diele sa Hanička, Murko a Simi vyberú k jazierku. Uvidíme, čím zvieratká, ktoré pri jazierku stretnú, pomôžu vypátrať nezbedné mačiatka.